Zdravím, ja som Ermi a po 100 rokoch som tu. Hej? Dobre, bola veľká pauza, dneska sme tu späť. Sme tu s mojím kamarátom Filipom. A dáme si 5 challenge, kto vyhrá viacej, tak vyhral toto video. Easy peasy, ideme do toho. Ľudia, prvá challenge je crossbar challenge, kto dá prvý brvno vyhral. To budem ja. Toto sa neráta. Nebolo. Hey. Ľudia, je to 2-1 pre neho, ideme one touch challenge, vlastne to isté, iba z prvého dotyku. A ak on vyhrá, už vyhral toto video. Ja som prvý, tak. Ľudia, na one touch a na dizzy penalty sme sa presunuli na túto stranu, lebo na tej strane je to strašne, tá lopta skáče na ten one touch, tak sme sa presunuli sem. A posledná challenge rozhodujúca sú dizzy penalty, to znamená, že sa otočíme 10 krát a musíme vystreliť penaltu. Kto dá z 5 viac gólov, vyhral. Čo dávaš, 11? Oh my God!
toto je všetko z dnešného videa. Vyhral som ja 3-2 a možno sa uvidíme aj pri nejakom ďalšom videu. Čaute.